Dobre, dobre. No, vypij to. Nie, to robi dobre, możesz pokračovat. Neviem, ja to mám spolu. To bude kruté. Znútra máš smolu. Ale słuchaj, bo te włosy to wszystkie kopyczki. No a tak mu jedno zmizlo. Chutí. Ja viete, ako budem volať? Malvínka. Malvinka. Neviem, tak ma teraz cyklo. Furt jedno vypadne. Malvínka. Idy domů. Poďte, ty si kokot. Ale tak spraví. No, neviem. Ani nie. Dobre, zemi. Dôsledky zelenej trávy. A to nebola meta. To isto, že nebola meta. Asi to nebola zdravá fajka. Znútra, odšrub si viečka, možno to ide. Neviem, či... Nie, fuj. Je bola na šídlovec. Malvínka. Malvínka. Videla, že som zimpa. Ešte povedaj, ktoré. Môj sa forever. To, čo do piči, ja sa nechválim, a ty sa tu chvástaš. A nemôžem? Nemôžeš. A to mama, ty tu ani doma nesí, čo? Čo je? Ešte fajku. Ja nie, že mám už piť, čo? Ty by si ma pila celý život. Nie, ja iné. Ty čo hľadáš? No do piči, to je to. Stalo to do seba. Nie, môžem ma to piť. Češ. To a ja chcem. Pristaň, a ja chcem tak vypiť. A ja chcem tak, dávaj sem. To je ten správny lihovista. Správny popočal. Dobre, to máme možno odkladať ľudí. A to vypneš. Takže ty tam to neskončíš, keď sa to ne. Nie? No. No, desiatku ľudí. Už nenahrávaj. No, už nie to. Nebo